Čo ak by ste vedeli vypnúť stres a nadmerné rozmýšľanie alebo akékoľvek rozmýšľanie na povel? Čo ak sa to naozaj dá? Predstavte si 3 situácie, napríklad manželka alebo priateľka alebo hocikto na vás hovorí a za chvíľku vám povie: ty ma vôbec nepočúvaš, ty si úplne niekde inde, lebo vy v hlave stresujete, rozmýšľate nad prácou alebo nad niečím iným. Alebo vaše dieťa sa chce s vami hrať. Povie: oci, poď sa so mňou hrať. Nie, nemôžem, teraz nad niečím rozmýšľam, lebo vaša hlava šrotuje, nad niečím stresuje a považujete to za dôležitejšie ako vlastné dieťa. Alebo tretia situácia, chcete spať. Lahnete si a iba rozmýšľate. Prejde hodina, 2, 3 a vy stále rozmýšľate. Čo ak toto všetko sa dá vyriešiť tým, že sa naučíte, ako vypnúť hlavu? To, čo vidíte na mojej hlave, je elektroencefalograf, vedecky presné EEGčko a to, čo vidíte na obrázku vedľa mňa, je naživo aktivita môjho mozgu. Poďme si ukázať, či sa to dá vypnúť a ako rýchlo. Vidíte, že dá sa to urobiť veľmi rýchlo a aby ste si nemysleli, že to bola náhoda, len to zopakujem, aby ste videli teda, že to je naozaj. No vidíte, že tá aktivita je úplne minimálna a toto som už naučil stovky ľudí. Predstavte si, aké by to bolo, keď vy rozprávate alebo vaša žena rozpráva na vás a vy ju vnímate, vy sa fokusujete, viete, čo hovorí, viete reagovať. Vaše dieťa povie: oci, poď sa hrať a vy sa idete hrať, lebo nepremýšľate nad blbosťami. Alebo chcete ísť spať, lahnete si a spíte. Ak vás zaujíma, ako to urobiť a chcete vedieť viac, pozrite si tento krátky webinár, čo bude nasledovať. No, poznáte to. Každý máme nejaký denný kolobeh. Ak vás zaujíma nemyslenie, predpokladám, že ste aj vyčerpaní. U tých ľudí to vyzerá veľmi podobne. Ráno sa zobudia, dám si kávu, potom cigaretku, poprípade druhú kávu alebo nejaký Red Bull počas dňa alebo po obede, keď už som vyčerpaný. Potom, keď už idem z práce domov, neviem čo s tým, stále nad niečím premýšľam, stresujem, tak idem si zabehať alebo idem na jogu alebo niečo zašportovať. Večer po prípade, keď stále mám v tej hlave chaos, tak idem s kamarátmi alebo s kamarátkami na pohárik a snažím sa tú hlavu stále nejakým spôsobom umlčať. Toto je také úplne klišé, bežné, čo ľudia robia. To znamená, že najprv stimulanty, potom ešte viac stimulantov, potom príde, keď s tým nevieme nič urobiť, tak snaha to prebiť nejakými endorfínmi alebo nakoniec otupiť nejakým alkoholom. Čiže tieto činnosti, ktoré robí veľmi veľa ľudí, nie sú náhodné, aj keď to tak môže vyzerať, ale v podstate snažia sa buď tú mozgovú aktivitu zvýšiť alebo naopak nejako umelo otupiť. Čo je problém na tomto spôsobe je, že stále tam ten stres je, stále tam únava je a neviete s tým nič urobiť. Môžete vystriedať, dajme tomu, behanie za posilku za jogu, ale v podstate stále je to stále o tom istom, že neviete, čo s tým urobiť. Poďme si dneska alebo na tomto videu poukazovať viacero vecí, ktoré sa vás s veľkou pravdepodobnosťou budú týkať a väčšinou majú veľmi veľa spoločného s chronickým vyčerpaním a chronickým stresom. To znamená, bežne sa, keď človek stále stresuje a je vyčerpaný, môžu sa začať objavovať príznaky ako vysoký krvný tlak, pocity úzkosti, pýchanie na hrudi, poprípade nejaká zvýšená podráždenosť, hádavosť. Toto sú presne veci, ktoré keď už sa vyskytujú, tak môže sa k tomu veľmi ľahko a veľmi často pridružiť aj insomnia alebo problémy so spánkom, problém zaspať, v noci sa človek budí, nevie spať dlho
a hlavne kvalita spánku je horšia alebo veľmi zlá. To znamená, že aj keď sa vyspíte, tak vôbec sa necítite, že by ste spali alebo že by ste nejako zregenerovali, ale môžete mať pocit, že keby ste práve dobehali maratón. Tuna sa už vlastne s takýmito príznakmi dá hovoriť o vyhorení, to znamená, že chronický stres s chronickou únavou vie sa prerásť alebo premeniť na vyhorenie. Ono v podstate sú to viac menej zameniteľné alebo veľmi podobné slova, či už chronická únava alebo vyhorenie alebo chronický stres, je to veľmi podobné. Asi ide skôr o to, kedy to ľudia začínajú vnímať ako vyhorenie. Poďme si teraz ukázať, že prečo to tak je, čo vlastne ľudia robia, respektíve nerobia a prečo sa to vyskytuje. Na tej vertikálnej krivke vidíme množstvo stresu a na tej horizontálnej je čas. To znamená, že od rána, jak sa zobudíme, väčšinou ľudia už začínajú stresovať, čo mám dneska na robote, čo budem robiť, čo som nestihol, kto mi čo nestihol poslať a tak ďalej. V práci máme nejaké množstvo stresu, čo je normálne, lebo potrebujeme pracovať, riešiť nejaké veci. No ale čo je problém, je, že po pracovnej dobe, to je tá zvislá deliaca čiara, a vlastne my by sme mali mať voľno, odchádzame z práce domov a ten stres by mal podľa správnosti zmiznúť a my by sme už doma nemali stresovať, nemali by sme riešiť prácu, ako sa vraví, že mali by sme prácu nechať v práci a mali by sme relaxovať, oddychovať. Problém je, že ľudia nevedia, ako tento stres vypnúť. To je ten celý problém, že oni veľmi radi by ten stres vypli a nechali ho v práci, ale nevedia ako. To znamená, že keď nevieme, ako to urobiť, my nemáme na výber, že či ten stres vypneme alebo nevypneme. My sme proste odsúdení k tomu, že keď ten stres neviem vypnúť, tak ten stres bude pokračovať aj doma a v podstate bude pokračovať až pokým nezaspím. A keď ten stres bude pred spaním moc veľký, tak možno ani nezaspím. A bude to trvať dlho, kým zaspím, že ten stres konečne opadne a ja v tom momente zaspávam. Čiže takýmto spôsobom sa stresu nikdy nezbavíme, lebo jednoducho nevieme, ako ho vypnúť a on sám od seba väčšinou nezmizne. Čiže poďme sa pozrieť na tomto druhom grafe. Takže ako by to vlastne malo byť, je, že v práci človek stresuje, čo je úplne normálne a potom tam, kde je tá deliaca čiara na konci práce, tam by mal človek stres vypnúť a ísť domov už uklodnený, uvoľnený, ideálne v nejakom relaxovanom stave, kde nad prácou nepremýšľa, nestresuje nad tým, čo bude na druhý deň a tak ďalej. To znamená, že čo ak by existovala možnosť, že po práci to človek dokáže vypnúť, ako by to potom vyzeralo, keď prídete domov a čaká vás tam manželka a vy ste hneď zameraní na ňu, ste prítomní, dokážete reagovať, deti vám povedia niečo, vy viete reagovať, povedia, že sa chcú hrať, tak sa s nimi idete hrať. Užívate si ten čas s rodinou, alebo keď ste sám, tak si užívate niečo, čo budete robiť, nejakého konička alebo tak. To znamená, že viete si užívať ten život, ste prítomní a nemáte to nadbytočné rozmýšľanie, ten stres stále v hlave. Aké by toto bolo, keby ste to vedeli urobiť? Čiže najčastejšie ľudia vravia, že to sa nedá, lebo preto. A vymyslia si nejaký dôvod. No videli ste na tom videu, keď som mal to EEGčko, že urobiť sa to dá. A dá sa to urobiť veľmi rýchlo. Keď už naučíme ten mozog, zo začiatku to samozrejme nejde rýchlo, ale keď už naučíme ten mozog, tak ste videli, že ono sa to dá urobiť rádovo za pár sekúnd, čo ja viem, za 5 sekúnd, za 10 sekúnd. A je kľud. To znamená, že je to iba ďalšia schopnosť, ktorú my sa vieme naučiť, tak jak ste sa naučili bicyklovať, plávať, tak jak ste sa naučili chodiť, tak sa viete naučiť aj vypnúť hlavu. Je to úplne jednoduché, telo to robí počas dňa niekedy prirodzene. Čo je dôležité, je začať to robiť vedome, vtedy, kedy ja chcem. Čiže keď sa vrátime späť k tomuto grafu, tak čo my potrebujeme reálne spraviť je, že po pracovnej dobe my tom potrebujeme vypnúť, prerušiť ten stres a potom my máme možnosť voľby, že čo budem robiť po robote. Či budem stresovať, lebo keď chcete pracovať aj doma, kľudne môžete. Ale keď nechcete, tak vy máte na výber, že môžem teraz to vypnúť
a budem miesto toho s rodinou, alebo sám so sebou, alebo budem robiť čokoľvek, čo ma baví a nebudem pritom mysleť na niečo iné. Čiže poďme na ďalší obrázok. Tu vlastne máme zhrnuté, že ako by to malo vyzerať, alebo ako to môže vyzerať. Hej? To bol pre mňa taký úplne aha moment, že keď dokážem naučiť sa ten nový spôsob, ako vypnúť hlavu, tak potom celý deň alebo väčšinu dňa, alebo kedy potrebujem, môžem zotrvať v stave kľudu. To znamená, že mám dobrú náladu, som uvoľnený, relaxujem. Tým pádom mám lepšiu regeneráciu, mám lepší spánok, nemíňam toľko energie a vlastne celý ten stav sa postupne zlepšuje. Ja som kľudnejší, mám lepšiu náladu, mám viacej energie. Som kľudnejší, mám lepšiu náladu, mám viacej energie. A vlastne dokážeme to telo zregenerovať do pôvodného stavu. Čiže to utíšenie mysle alebo odstránenie stresu je preto to úplne kľúčové. Čo je veľmi dobrá správa je, že to dokáže každý, pretože je to úplne základná vec, ktorá nám je prirodzená. My sme sa v škole naučili rozmýšľať ako super vec a bohužiaľ to zneužívame, že rozmýšľame aj vtedy, keď nechceme, lebo jednoducho celé dni iba rozmýšľame a vieme sa ale rovnako aj naučiť ísť späť do kľudu a byť v tom kľude a používať ten mozog iba vtedy, keď potrebujem. Čiže ono to vyzerá, že ľahko to vyzerá na obrázku a otázne je teda, že čo všetko musím zmeniť. No veľakrát stačí urobiť veľmi málo a to je vypnúť hlavu. Lebo jak vypnete hlavu, telo sa uvoľní, začne relaxovať. Keď začnete relaxovať, začnete regenerovať, začnete lepšie spať a ono sa to potom už v tom pozitívnom nabaluje, že je to stále iba lepšie a lepšie a lepšie. Čiže ten prvý moment je to, čo ste videli na videu s tým EEGčkom, že jednoducho znížiť tú aktivitu mozgu a rozmýšľať iba vtedy, keď to naozaj reálne potrebujete. V práci potrebujete niečo riešiť, používajte hlavu. Doma potrebujete niečo vyriešiť, používajte hlavu. Ale nie vtedy, keď idem, dajme tomu z práce domov alebo do práce a popri tom stresujem, čo všetko ešte není spravené. Vtedy treba mať kľud jednoducho, prídem do roboty a vyriešim všetko, čo teda treba riešiť. Idem na obed, znova vypnem hlavu, mám kľud, v pohode sa najem, dám si hodinu prestávku od rozmýšľania a potom znova idem pracovať, idem rozmýšľať. Dobre. Výsledkom tejto zmeny, že nemyslenie, lepšia nálada, lepšia regenerácia a znova nemyslenie, lepšia nálada, lepšia regenerácia. Výsledkom toho je, že máte v prvom rade lepší spánok, máte väčšiu odolnosť na stres, to znamená, že väčšinou ľudia pociťujú stres, keď na nich vplýva viacero stresorov, to znamená viacero vecí, napríklad je vám veľmi teplo, ste hladní, kričí tam nejaký kolega, nemusí ani na vás a hlasno hrá rádio. A tieto 4 stresory spôsobia to, že sa cítite tenzní, nekomfortní, ste podráždení a ste úplne pod stresom. A niekedy, keď ste veľmi vyčerpaní, stačí iba jeden stresor, to znamená, ste hladní a už ste z toho úplne vytočení, neviete sa sústrediť, neviete pracovať, ste podráždení. Hej? Čiže lepšia odolnosť na stres a viete vypnúť hlavu, to znamená, že máte úplný kľud, nemáte nejaké vnútorné dialógy, nemáte stále nejaké spytovanie, že čo je zlé, čo bude zlé, čo sa pokazilo a takéto negatívne myslenie. A v rodinnom živote ste prítomní, ste tam pre svoju ženu, pre svoje deti alebo pre svojho manžela a jednoducho tí ľudia cítia, že ste tam s nimi. Čo u vystresovaných ľudí tam jednoznačne nie je. Hej? A samozrejme, keď ste v kľude a relaxujete, tak sa viete uvoľniť. Čiže vystresovaní ľudia veľmi často veľmi negatívne vnímajú tú vnútornú tenziu, kedy jednoducho cítia, že sú napnutí a nevedia s tým nič urobiť. Takže vedieť sa uvoľniť je tiež následok toho, že viete vypnúť hlavu. Dobre, tu na tomto obrázku máme stresovú krivku, to znamená, že ako sa nám mení množstvo výkonu pri množstve stresu. To znamená, že keď máme málo stresu, tak máme malý výkon a keď máme viacej stresu, tak ten výkon nám stúpa, dosiahne nejakej kulminácie, nejakého vrcholu toho kopca. To je vtedy, keď začínate cítiť únavu a vlastne od únavy ešte viacej stresu, keď máte, tak ten výkon už potom klesá dolu. To znamená, že už vás ten stres oslabuje, znižuje vám výkonnosť, znižuje vám sústredenie a
ide to presne tým smerom, kam nechcete. Ideálne by sa človek mal držať v tých prvých 2/4, v tej prvej polovici, to znamená, že medzi tým, že je v pohode a pociťuje únavu. Ráno sa zobudím, som v pohode, celý deň môj výkon stúpa, keď cítim únavu, ukončím prácu. Tak by to malo vyzerať, hej. Ale veľa ľudí hneď ráno pociťuje únavu, lebo sú nedospatí, dajú si kávu, dajú si nejaké stimulanty a vlastne oni začínajú svoj deň na vrchole toho kopca. To znamená, že ich výkon celý deň už iba klesá. Niektorí už začínajú ten deň v tom vysilení. Je to problém, lebo vlastne už čerpáme zo zásob a stále sa to bude len zhoršovať, lebo vy počas jednej noci nestíhate to celé dospať, nestíhate to celé zregenerovať, akurát spravíte takú nejakú malú náplasť regeneračnú na to, aby ste na druhý deň vôbec boli schopní fungovať. Čiže ak tá únava, to vysilenie, to chronické vyčerpanie a chronický stres je dlhodobý, tak potom človek vlastne z tej druhej polovici nielen, že sa budí ráno unavený, ale už sa môže budiť vysilený a potom už sú tie zmeny nálad. To znamená, že človek doslova bojuje o každú trošku svojej energie a práve preto je podráždený, že niekto vás osloví, prosím ťa, môžeš to? Nie, nemôžem. Hej? Alebo nedá sa, alebo nechcem, alebo neviem čo. Hej? A to je práve kvôli tomu, že tí ľudia už sú tak chronicky vyčerpaní, že nemajú energiu na to, aby robili niečo za niekoho iného a reagujú podráždene. Hej? A možno ste si to aj na sebe všimli, keď ste nevyspatí, tak je to podstatne horšie, ako keď ste v poriadku spali celú noc. No a toto, keď sa nerieši, tak vlastne na konci máme fyzické a nervové zlyhanie, to znamená, to je to klasické vyhorenie, že proste jedného pekného dňa skolabujete, idete do nemocnice, kde sa 2 týždne vyspíte a je to trošku lepšie, alebo si zoberete dovolenku, alebo sabatikál, alebo niečo, alebo nervové zlyhanie, to znamená, že už nie ste schopní odolávať akémukoľvek zaťaženiu, akémukoľvek stresu, idete za psychiatrom, dávam nejaké utlmovacie lieky, nejaký Neurolog, Xanax, ja neviem čo, aby ste vlastne ten stres nepociťovali taký intenzívny. To je práve to, že tie utlmovacie lieky vám dajú ako keby schopnosť odolávať väčšiemu počtu stresorov. Laicky povedané. Dobre, čiže každý z nás je na tomto kopci niekde. Ideálne, keby sme boli všetci na tej prvej polovici, lebo vtedy život je gombička a všetko vám ide od ruky, ale bohužiaľ veľa ľudí je práve v tej druhej polovici. Keď sa vrátime k tomu nemysleniu, tak vlastne môžete povedať, že mne to fungovať nebude, lebo neviem čo. To není pravda. Tá fyziológia je rovnaká, regenerácia a tá chronická únava, chronické vyčerpanie, chronický stres na každého funguje rovnako. Čiže aj tá metodika, že ako sa dostať do regeneračného módu, ako sa dostať do toho relaxačného módu, ako vypnúť hlavu, to funguje úplne u každého rovnako. Ak máte pocit, že máte málo energie na to, že aby ste sa naučili niečo s tým vôbec urobiť, tak bohužiaľ, ak ste na tej druhej polovici, vidíte, že tam není nejaká zázračná palička a zrazu budete mať viac energie. No to bude stále iba horšie a horšie. To znamená, že keď ste už na tej druhej polovici, čím skorej s tým začnete niečo robiť, tak tým máte viac energie, lebo čím dlhšie budete čakať, tým to bude už len horšie, budete mať menej a menej energie, potom fakt človek si musí zobrať nejaké neplatené dlhšie voľno, aby sa dal dokopy. Dobre. Ak máte pocit, že napríklad tento graf sa vás nejako netýka, to znamená, že to je úplne mimo mňa, tak máte asi šťastie, že ste v tej prvej polovici. Ale tiež si treba dávať pozor, aby ste stíhali regenerovať ten životný štýl, ktorý vlastne máte. To znamená, že každé ráno, aby ste sa zobudili vyspatí, v pohode a tým pádom ten život je gombička. Ak sa naopak stáva, že máte pocit, že v živote, alebo hlavne v práci, že ľudia sú hlupáci, nedá sa s nimi robiť, všetci ma štvú, pravidelne ste nahnevaní, tak vidíte, že už ste v tej poslednej štvrtine. Čiže to už by som bral ako vyslovene také znamenie, že áno, treba s tým veľmi rýchlo niečo začať robiť, lebo už to môže nabrať fakt, že rýchly koniec. Ak máte dojem, že napríklad tá chronická únava a vyčerpanosť, alebo vyhorenie inými slovami, sa týka len nejakých riaditeľov, manažerov, vedúcich pozícií a tak ďalej, tak není to pravda. Lebo vlastne tá nadmerná aktivita cez deň, čo môže byť buď spôsobená rozmýšľaním u väčšiny ľudí, ktorí robia tie vyššie funkcie,
Môže byť rovnako napríklad u mamičiek, hej, že máte malé bábätko, čerstvo narodené, máte spánkovú depriváciu, to znamená, že málo spíte a prerušovane spíte. Cez deň sa stará celý čas o bábätko, popri potom sa stará o domácnosť, málo spí, málo regeneruje. To bábätko si vypýta cez mlieko svoj podiel energie a samozrejme, že tá žena potom ide do vyhorenia alebo do chronickej únavy, lebo nestíha regenerovať. Čiže tento graf, čo tu vidíte, sa netýka iba pracovného života, ale rovnako aj súkromného života. Dobre, poďme ďalej. Máme tu takú zaujímavú tému, prečo na dovolenke ochoriem, pretože týka sa to únavy. Veľa ľudí si to s únavou nespája. Poďme sa na to pozrieť. Klasicky, keď človek je zregenerovaný a je normálny, to znamená, že není chronicky vyčerpaný, tak vlastne aj vaša imunita funguje tak, jak má a nemáte dôvod z nejakých takých bežných ochorení ochorieť. Ale ak sme chronicky vyčerpaní, tak aj tá imunita sa spomaluje, lebo nemá toľko energie na svoju funkčnosť, ako by normálne mala mať. A potom telo má taký záložný systém, že keď sme pod stresom a chronicky vyčerpaní, tak nás prepne do tzv. Sympatika alebo inštinktu boju alebo uteč. A tento sympatikus sa prejavuje aj tým, že sa vylučuje väčšie množstvo hormónu kortizol, ktorý je veľmi silný protizápalový hormón. Keď už sme chronicky vyčerpaní a fakt, že veľmi, veľmi unavení, dajme tomu z práce a z rodiny, a sme pod stresom, tak tento kortizol je vlastne taká posledná zóna ochrany, ktorá bráni tomu, aby sme vlastne chytili nejakú chrípku alebo kašel alebo nádchu. Hej? Teraz, my ideme na dovolenku, na jednej strane sme chronicky vyčerpaní, to znamená, že imunita je spomalená. Na druhej strane už nemáme ani tú dávku stresu, ktorú potrebujeme na ten kortizol, takže aj ten kortizol na dovolenke klesne a tým pádom my nemáme žiadnu intenzívnu ochranu voči nejakým patogénom a prvé, čo ide okolo, nás chytí a vlastne my ochorieme. Môže to byť črevné choroby, môžu to byť proste hociaké vírusy, baktérie, čokoľvek, čo ide okolo, tak vás to chytí, imunita nezareaguje, kortizol není a my sme ochoreli na dovolenke. Preto veľmi veľa ľudí ochorie na dovolenke a potom sa sťažujú, že to sa musí iba mne stať, že ja idem na dovolenku a ochoriem raz za rok. Nie, to sa stáva veľmi veľkému percentu ľudí a vždy to má jednu spoločnú vec a to je chronické vyčerpanie. Čiže ak nechcete na dovolenke ochorieť, tak odporúčam minimálne, čo ja viem, mesiac predtým sa začať dospávať, že kým tá dovolenka začne, vy už budete dospatí a nebudete unavení a potom není dôvod ochorieť. Poďme sa teraz pozrieť vlastne, že prečo to takto celé je, aj ten kortizol, aj tá imunita a tak ďalej. Naše telo vlastne funguje na nejakého autopilota, alebo inými slovami autonómny nervový systém. To je nejaká časť nervového systému, na ktorou vedome nemáme vplyv a tá vlastne má na starosti to, že sa snaží robiť všetko preto, aby telo za akýchkoľvek podmienok dokázalo prežiť. To znamená, že v prírode, keď vidíte medveďa, tak sa vám vylúči veľa adrenalínu, zrýchli sa tep, roztiahnu sa zrenice a vás to doslova kopne do toho bojuj alebo uteč. To znamená, buď s tým medveďom môžete bojovať, alebo mu budete utekať, čo vám síly stačia. Dajme tomu po pol hodine ten stres opadne, lebo buď ste utiekli tomu medveďovi, alebo vás dostal a buď ste vyhrali alebo prehrali, ale po pol hodine je všetko vybavené. Kdežto vy, keď ste v práci pod stresom, tak tam ten stres není taký intenzívny, jak pri tom medveďovi, ale je o mnoho dlhší. Niekedy to je celý deň, niekedy sú to týždne, niekedy sú to mesiace, niekedy roky. Hej? No a ten autopilot, on nevie rozlíšiť, že či vidíte medveďa, alebo máte len stres z neodpísaných mailov. A aj keď ten stres je menší, tak vlastne je dlhodobý a ten autopilot vás stále bude držať v tom boju alebo uteč. To znamená, máte zvýšené hladiny kortizolu, čo sa neskôr môže prejaviť na rôznych autoimunitných ochoreniach, alergiách a tak ďalej. Ale čo je dôležité, tak vlastne ten mód boju alebo uteč vás stojí strašne veľa energie. Lebo vy ste pripravení bojovať alebo utekať, aj keď nemusíte. Hej? To znamená, že vy, keď celý deň ste v tomto boju alebo uteč, tak míňate o mnoho viacej energie, ako keby ste boli v nejakom zrelaxovanom stave a jednoducho iba si odpisovali na maily, robili svoju prácu a tak ďalej. Čiže pre nás
je veľmi, veľmi dôležité. To je taký oči otvárajúci moment, kedy jednoducho si človek uvedomí, že aha, ja nemusím míňať vlastne toľko energie. Ja nemusím byť taký unavený. A ja potom nemusím tak veľa dospávať, aby som dokázal existovať. Lebo jednoducho nie som celý deň pod stresom. A ten stres väčšinou býva spôsobený práve tým nadmerným rozmýšľaním. A ako sme videli na tom videu na začiatku, tak ono sa to dá veľmi pekne ovplyvniť. Poďme si teraz povedať, že vlastne čo môže spôsobovať taký nekontrolovaný, nezvládnutý stres. Mimo to, že môže to byť chronická únava, ono keď sa to dlhodobo nerieši, tak to vyhorenie vlastne končí, ako sme videli na tom obrázku, tej stresovej krivky a nervovým a fyzickým zlyhaním. Čiže začína to únavou, to je na vrchole tej krivky a končí to vyslovene nejakým fyzickým zlyhaním, čo môže byť napríklad aj infarkt. Nemusí, ale častokrát to tak končí. Čiže poďme sa pozrieť na Svetovú zdravotnú organizáciu, akú má definíciu, alebo čo musí spĺňať, aby sa dalo hovoriť o vyhorení. Prvá vec je, že je to nejaký pocit únavy a vyčerpanosti. Druhá vec, že je to odsudzenie sa práci, to znamená, že už nemáte k tej práci taký vzťah, už vás to nebaví. A pocitom, to znamená, že máte o mnoho menej emócií, ste tzv. Emočne chladní, už vás nič nepoteší, už vás nič nevytočí, ste taký nemastný, neslaný a proste je to taký ten šedý život v práci. Hej? A potom samozrejme negativizmus a cynizmus na pracovisku, kedy jednoducho už, poviem to úplne na rovinu, vám to celé leze na nervy. Hej? A tretia vec je znížená pracovná efektivita, to znamená, že chodíte do práce a nepodávate výkony. Hej? Toto sú nejaké 3 základné veci, ktoré spĺňa človek a vtedy sa dá hovoriť o vyhorení. Dobre, poďme si povedať nejakých 5 základných príznakov, že smerujeme do chronického vyčerpania alebo vyhorenia. Ono, tieto dve slovíčka sú viac menej zameniteľné. Tá chronická únava a stres rovná sa vyhorenie, lebo keď poviete niekomu, že či je vyhoretý, on ani nevie, že čo sa pod tým myslí, takže poďme, že chronický stres a chronické vyčerpanie, chronická únava. Takže prvý príznak je, že všetko vám začína vadiť. Hej? A veľa ľudí si myslí, že to tak bude stále, že sa to nebude zhoršovať, ale ako sme videli na tom grafe, ono sa to bude zhoršovať, lebo ak ste sa už dostali do takéhoto bodu, tak už robíte niečo veľmi zlé na to, aby sa to len tak samé napravilo. Takže ono to väčšinou pôjde potom už dole tým kopcom a bude to horšie. Druhá vec, nemáte energiu, ste stále unavení a ste hlavne unavení stále. To znamená aj v práci, aj doma. Vyhorenie sa netýka iba práce, alebo tá chronická vyčerpanosť, chronický stres, to není iba v práci, to je celý deň. To znamená aj v práci, aj doma. A nemáte žiadnu rovnováhu medzi prácou a súkromnými aktivitami. Hej? Po anglicky tzv. Work-life balance. A to znamená, v práci máte pracovať, podávať výkony, to je OK. A doma by ste mali regenerovať, relaxovať a vlastne dodať tomu telu odpočinok, aby na druhý deň normálne mohlo fungovať. Mali by ste tam samozrejme mať ešte aj pre seba nejaký súkromný život, ale z pohľadu energie tak v práci míňam a v súkromí dobíjam. Veľa ľudí si myslí, samozrejme chybne, že na to, aby som si udržal prácu, musím veľa pracovať, musím podávať extra veľké výkony, musím. To není pravda. Hej? Ak považujete za normálne 10 až 12 alebo nebude aj viacej hodín práce denne, to není normálne. Hej? Lebo jednoducho vtedy tá regenerácia bude už tak problematická, že keď som 12 hodín alebo 10 hodín v práci, potom chcem byť 5 hodín s rodinou, tak potom už nemám čas to celé dospať. Hej? A potom samozrejme prichádza k tomu chronickému vyčerpaniu. Čiže z môjho pohľadu práca by mala byť čo najkratšia a čo najefektívnejšia. Nie v každej práci sa to samozrejme dá, ale napríklad ja mám prácu nastavenú tak, že rýchlo a efektívne spravím veci a idem domov čo najskôr. Hej, niekedy to je skôr, niekedy to je neskôr, ale proste snažím sa minimalizovať počet hodín v práci čo najviac. Ďalší z príznakov je, že vnímate svoj život, že iba jete, spíte a pracujete.
To znamená, že ten život sa zleje do takej šedej masy, kde vám veľmi rýchlo ubiehajú roky a vôbec ani neviete, ako ten život vlastne vám ubieha, sa vám narodia deti a zrazu maturujú. Hej? A to je presne to, že ste tak vyčerpaní, že nevnímate nič iné, iba že jem, spím, pracujem, A to už je problém. A niektorí ľudia si myslia, že stačí zmeniť prácu, no sa to zmení. Není pravda, lebo to nezáleží od tej práce, to záleží od vašej vnútornej únavy a vyčerpania. Ďalší bod, 5, že ste podráždení a nepríjemní, ste tenzní, ste vnútri napnutí a ľudia sa boja s vami vôbec rozprávať napríklad, hej, lebo jednoducho vedia, že hneď vybuchnete. A tiež ľudia si často myslia, že to je iba dočasné. Není. Keď už ste sa dopracovali takto ďaleko, tak tam treba zmeniť viacero vecí, aj čo sa týka práce, aj čo sa týka súkromia, aj čo sa týka vlastného tela, aby ste sa vrátili späť do pôvodného stavu a boli ste tí príjemní, normálni ľudia, ako ste sa vnímali pred x rokmi. Hej? A problém je, že keď sa toto nerieši, tak ten dôsledok není len pracovný, lebo vy to jedno unavené, vystresované telo máte celý deň. To znamená, že tak, jak sa vám rozpadne práca, lebo nedávate výkon a môžu sa s vami rozlúčiť. Rovnako je to aj v rodine. Vy, keď ste v rodine unavení, vystresovaní, podráždení, tak kto chce s takým človekom žiť? Hej? Prestane sa s vami žena baviť, deti sa s vami prestanú baviť, celá rodina sa postupne rozpadne. Ostanú vám kamaráti. A tam to je presne to isté. Máte kamaráta, ktorý zrazu je vyčerpaný, dostal sa tam nejakým spôsobom kvôli nejakým dôvodom svojim a zrazu je negativistický, všetko mu vadí, všetko je zlé, s každým sa len háda, začne nejaký rozhovor, proste s takým človekom nechcete byť, tak ešte aj kamaráti vás opustia. Takže rozpadne sa práca, súkromný život a aj kamarátstva. Čiže na toto si treba dávať pozor, pretože tá chronická únava a chronický stres vám totálne zničí život. Na to si treba fakt dávať pozor ešte predtým, ako to vlastne nastane. Poďme si teraz povedať, že čo s tým. Ukážeme si také dve cesty. Starú cestu, čo bežne ľudia robia, a novú cestu, že čo by sa s tým dalo urobiť. A vždycky na začiatku je stres a únava. Takže prvé, čo ľudia robia väčšinou, je, že snažia sa od toho stresu a vyčerpania odviesť pozornosť. Odviesť pozornosť znamená, že začnete čítať knihu, alebo pozeráte telku, alebo idete na sociálne médiá a scrollujete na telefóne. Hej, jednoducho vašu pozornosť dávate niekde inde, aby ste nevnímali ten stres vo vnútri, to napätie, jednoducho chcete odviesť pozornosť. Druhá skupina ľudí, ktorí sú takí aktívnejší alebo ešte nie sú tak chronicky vyčerpaní, tak častokrát používajú šport ako takú záplatu, že v robote mám veľa stresu, tak si idem zabehať, zabicyklovať, zaplávať, čokoľvek, proste nejaký šport. Hej. Jednak sústredením na ten šport sa človek zbaví na chvíľku rozmýšľania o práci a za druhé, čo je dôležitejšie, po tom športe máte nával endorfínu, to znamená taký veľmi dobrý pocit a máte pocit, že konečne nerozmýšľam, konečne sa cítim dobre. Len problém s tým športom je, že áno, funguje to, lenže míňa vám to ešte viacej energie a tým pádom ešte rýchlejšie idete do tej chronickej únavy. A niektorí ľudia, čo nie sú možno takí aktívni alebo už nemajú na to energiu, tak začínajú sa zaujímať o meditácie, o rôzne relaxačné techniky. Problém je, že vy keď neviete vypnúť hlavu, tak nikdy v živote nebudete meditovať. Čo kopec ľudí zistí, že chodia na jogu alebo na nejaké meditácie a po rokoch stále rozmýšľajú nad tým, čo budem robiť, čo som neurobil, aké maily, aké nákupy a ja neviem čo všetko a jednoducho aj to ich prestane baviť. Potom človek vlastne prechádza na také, by som povedal, agresívnejšie formy, ktoré tiež fungujú, ale majú svoje trpké následky. Jedna vec je pitie, to znamená alkohol. Alkohol je presne o tom, že vy keď sa opijete, tak začnete, alebo respektíve prestanete rozmýšľať nad prácou, začnete mať lepšiu náladu a je to doslova taký reset mozgu, že keď sa človek fakt dopije, tak trvá mu niekedy niekoľko hodín, niekedy niekoľko dní, kým ten mozog znova začne, že sa naštartuje a začne stresovať. Takže ľudia používajú alkohol ako únik zo stresu a nadmerného rozmýšľania. Zo začiatku možno nevedomky, že mám toho veľa, no tak idem na pohárik a aby mi bolo lepšie. Ani si neuvedomujú, že vlastne robia to kvôli tomu, že majú chvíľku kľud od toho stresu a potom vlastne, keď si to všimnú, tak už je neskoro, už je tam nejaká závislosť na alkohole. Keď
toto ešte stále nejakým spôsobom nie že nefunguje, funguje, ale všimnú si, že OK, toto není cesta, ktorou chcem ísť, tak môžu ísť doktorovi, nechať si predpísať nejaké tabletky na ukludnenie. To sú také tie utlmovacie, že vlastne znížia mieru premýšľania, mieru aktivitu mozgu za vás a vy viete vlastne sa nejakým spôsobom ukludniť, ale to je potom taká letargia, taká apatia a tiež tieto lieky bývajú častokrát návykové, či už nejaký Xanax, Neurol, alebo neviem čo, to doktor by vám vedel presne povedať. No a potom ďalšie štádium za tým je psychiater, keď už to vyslovene človek nevzvláda a potrebuje podstúpiť nejakú systematickú liečbu, lebo jednoducho už sa mu to úplne vymklo z kontroly. No a za tým je game over, to znamená, že hra skončila a ten život sa vám rozsype doslova na prach. Hej? A to je tá stará cesta a vlastne vidíte, že je tam tá gradácia, to zväčšovanie, to zintenzívňovanie tých techník, či už pozitívnych alebo negatívnych, na to, aby ste za každú cenu tú hlavu vypli. A vidíte, že to nikam nevedie a vlastne je to fakt, má to väčšinou škaredý koniec. Či už to vyhorenie, alebo alkoholizmus, alebo tabletky, alebo kombinácie. Alebo keď človek nejde touto cestou, tak som videl podnikateľov, ktorí práve išli formou toho športu, že nechceli sa ničiť chémiou alebo alkoholom a vlastne potom si uhnali infarkt. Pretože bol tam chronický stres, chronické vyčerpanie, do toho veľa športu a proste išli zabehnúť nejaký maratón a skončili. Hej? Čiže na toto treba dávať velikánsky pozor. Nová cesta je tiež také, že na začiatku máme stres a únavu. Nájdeme vypínač na nadmerné premýšľanie, to je to, čo ste videli s tým EEGčkom, že jednoducho ten stres vypnete, to premýšľanie vypnete. Tým pádom, jak vypnete stres, tak máte úplný kľud a nastane okamžitá úľava a postupne zlepšovanie toho stavu. Pretože, jak som vám ukazoval, prestanem zbytočne stresovať, začnem mať lepšiu náladu, začnem viacej regenerovať, začnem viacej spať a znova takto to vlastne ide a to je tá špirála, ktorá ide hore a nie, ktorá ide dolu. Čiže vo výsledku na tejto novom spôsobe budete mať viacej času, pretože ho nemusíte zabíjať športom, meditáciami, pitím, tabletkami a tak ďalej. A budete mať lepšie sústredenie, lebo sústredenie je veľká časť toho celého, aby ste to vedeli urobiť. Keď máte lepšie sústredenie, máte lepšie výsledky, lepší výkon v práci aj v rodine, lebo jednoducho robíte veci efektívnejšie. Zmizne vám tá vnútorná tenzia, to vnútorné napätie a samozrejme, že ste potom menej podráždení. Čiže to sú také asi najväčšie výhody, čo z toho viete vyťažiť. A keď si spomeniem späť na tie príbehy, čo som vám vravel, že prídete domov a teraz manželka na vás rozpráva a vy ste úplne mimo, rozmýšľate nad niečím iným, tak teraz si predstavte, že prídete domov, máte kľudnú hlavu, ste zregenerovaní, ste odpočinutí, máte energiu, manželka na vás začne rozprávať a vy ste tam v tom rozhovore s ňou, bavíte sa, čo bolo v práci, čo treba vyriešiť, ste kreatívni a všetko funguje tak, jak má. A tá manželka sa teší z toho, že vlastne má tam toho muža a vie s ním normálne interagovať. Alebo vaše dieťa vám povie, že oci, poď sa hrať a vy idete. Lebo nerozmýšľate nad blbosťami a jednoducho ste tam s tým dieťaťom, tešíte sa, že sa s ním môžete hrať, máte energiu na to, že sa s ním môžete hrať a doslova si užívate ten čas, ktorý ste spolu. Toto pre vystresovaných, unavených a vyhoretých ľudí, toto je úplne čisté sci-fi. Čiže vedieť to celé vypnúť, vedieť začať regenerovať a byť tam s tou rodinou je úplne zázračné. A keď to není rodina, OK, tak sami pre seba robte niečo. Môžete či už robiť tie športy, alebo robiť nejaké veci na seba rozvoj, aby ste sa zdokonalovali, aby ste boli lepšími a hlavne užívate si ten život. Nech robíte čokoľvek, užívate si život. Není tam únava, není tam zbytočný stres. Môžete chodiť na dovolenky, môžete robiť, ísť sa prejsť do prírody, čokoľvek. Proste niečo robiť a užívať si to, žiť ten život. Hej? A potom ďalšia vec je spánok. Tak, jak sme hovorili o spánku, že ľahnem, nemám v hlave hokej, nemám vnútornú tenziu, nemám ten pretlak, zavriem oči a spím. Vyspím sa 8 hodín, vysmiatý sa zobudím a žijem si ten život. Hej? Čiže táto nová cesta je práve presne o tom, že vedieť nájsť ten vypínač
a používať ten rozum iba vtedy, keď potrebujem a nie vtedy, keď ma trápi nadmerným rozmýšľaním a stresovaním. Dobre, poďme si teraz spraviť veľmi jednoduché cvičenie a uvidíte, ako to bude účinkovať. Čiže zavrieme oči, párkrát sa zhlboka nadýchneme a s výdychom sa uvoľníme. Poďme na to, nádych. A uvoľníme sa, výdych. Nádych. A uvoľníme sa, výdych. Ešte raz. Tak, teraz sa sústredíme, máme zavreté oči, sústredíme sa na čelo zvnútra, zhruba na stred čela a všetko, čo na okolí vnímame, tak vlastne to sústredenie z okolia celé presunieme iba na stred čela. Čiže neexistuje nič iné, iba ja vnútri a stred čela. Držíme sústredenie. Teraz to sústredenie prenesieme nad pravé ucho, takže sústredíme sa na bod nad pravým uchom. Prenesieme sústredenie dozadu na temeno, na zadnú časť hlavy. A teraz trošičku znížime ten bod tam, kde sa napája hlava na krk. Čiže sústredíme sa na koniec krku vlastne. A jak sa tam sústredíme, sa pomaly nadýchneme a na výdych sa úplne uvoľníme do toho bodu. Tak. A teraz by ste mali nemyslieť. No, pomaly otvoríme oči a vidíte, že ono to vôbec nebolo ťažké. Využili sme veľmi jednoduchý princíp, že pozornosťou na nejaký bod sme odviedli vlastne to myslenie na všeličo možné, ten vnútorný dialog, iba na to, čo konkrétne robíme. Čiže sme sa teraz sústredili na nejaké body. To mohli byť úplne hociaké body na tele, to nebolo nejako špecificky vybraté a nakoniec sme sa nadýchli a úplne sme sa do toho uvoľnili. Hej. Môže sa stať, že vám to náhodou nefungovalo. To je vtedy, keď ste sa nesústredili na tie body, ale ste, dajme tomu, počúvali mňa. Hej. Čiže skúste si urobiť po tomto videu to cvičenie ešte raz a uvidíte, že keď sa sústredíte na tie body, nebudete nad ničím rozmýšľať. Není to rovnaký princíp, jak čo ste videli na začiatku na videu, že zníži sa aktivita mozgu, to je niečo iné. Ale to je také dlhšie 15-minútové cvičenie a na to teraz nemáme čas. Ak chcete vedieť viacej, kliknite si dole na link a tam sa dozviete o tom, že ako to urobiť. Poďme teraz sa pozrieť na to, že ako vieme my vedome ovplyvniť stresovú odpoveď a to nemyslenie, to vnútorné napätie, stres a všetko okolo toho. Čiže čo vidíme na obrázku je vlastne pulzný oximeter a aplikáciu, ktorú som si dal na ten oximeter naprogramovať. A vlastne ten horný polkruh farebný, čo tam vidíte, tak vlastne to nám vyjadruje pomer sympatika a parasympatika, alebo inými slovami toho boju alebo uteč a odpočívaj a tráv. To sú také dva inštinkty, to znamená, skráťme to na stresujem a relaxujem. Hej. To znamená, že to červené je stresujem, to zelené relaxujem a vidíte, že teraz tam bola väčšia časť stresu a malá časť relaxácie a vlastne používame rôzne prístroje, jednak je tento pulzný oximeter a jednak je to EEG, čo ste videli u mňa na hlave na začiatku a vlastne na základe týchto prístrojov ja vás viem naučiť, ako robiť tie techniky na vypnutie hlavy. A hlavne vidíte, a ja vidím, že či to robíte správne. A tiež vieme sa naučiť, ako to telo zrazu uvoľniť, dostať do relaxácie a odstrániť tú stresovú tenziu, to stresové napätie. Hej? Čiže veľa ľudí, a veľa nie, ale zo pár ľudí mi povedalo, že prosím ťa, že to, čo ty vravíš, že sa dá naučiť hneď, to nemyslenie, to veľa ľudí skúša na joge roky, niekedy dekády a nevedia to urobiť. Áno, úplne s vami súhlasím. Ľudia, ktorí meditujú, nevedia toto urobiť. Tiež som desiatky rokov meditoval, tiež som to nevedel urobiť. A práve preto som začal používať tieto meracie zariadenia, lebo
Predstavte si, že ono to funguje jak navigácia, jak GPS-ko, hej, v aute, čo máte. Medzi vami v tom terajšom stave a tom stave nemyslenia a úplnej relaxácie a regenerácie si predstavte, že medzi vami a tým stavom je veľmi hlboký tmavý čierny les. Hej? Čo tie prístroje urobia? Že tie prístroje vám cez ten tmavý čierny les, ktorý normálne by ste nevedeli prejsť, čo sa presne deje napríklad na tej joge, že tí ľudia nevedia, čo majú robiť, lebo nevedia, či to robia správne alebo nesprávne, tak tam zablúdia a začnú rozmýšľať. Typické, že rozmýšľajú, že nemyslím a rozmýšľam, že nemyslím nad tým, či nemyslím, takže rozmýšľam, takže myslím. Hej? A tam to celé vždycky skončí. A čo tieto prístroje urobia? Že vám ukážu cestu cez ten tmavý les tým, že vidíte, či ten mozog myslí alebo nemyslí, vám to ukáže cestu do toho nemyslenia. A rovnako aj ten oximeter vám ukáže cestu do toho uvoľnenia, alebo vidíte, či to robíte reálne správne, alebo si len namýšľate, že to robíte správne. A v druhom momente tú klukatú cestu cez les, to je vtedy, keď sa učíte a objavujete, že ako sa tam vôbec dostať, vďaka tým prístrojom, tak tie prístroje, keď už viete, aká je tá cesta, tak vám ju skrátia. To znamená, že idem priamo rovno do toho stavu kľudu, nemyslenia a relaxácie. A potom neskôr, keď už my vlastne naučíme ten mozog, ako sa tam rýchlo dostať, tak to slúži ako doslova taký teleport, že vlastne ja sa len nadýchnem a na výdych vypnem hlavu a úplne sa uvoľním. Hej, to je to, čo ste videli na začiatku na tom videu, že ono to trvá pár sekúnd a tú hlavu viete úplne vypnúť. Čiže to už mám nacvičené, to už je tá automatizácia, viem to urobiť kedykoľvek, rýchlo, za akýchkoľvek okolností. Čo ja viem, najviac som to robil, keď som mal obrovskú sálu, plnú, ja neviem, koľko tam bolo ľudí, veľká prednášková sála, ešte k tomu som prednášal v angličtine, môj mozog bol doslova na obrazovke, že čo robí a pod ťažkou trémou som to mal vypnúť. No netrvalo to tak, jak na tom prvom videu, asi 3 sekundy, ale predpokladám, že do nejakých 20 sekúnd napriek tej obrovskej tréme, a to som cítil srdce až pomaly v krku, som to vedel vypnúť. Čiže fakt aj pod veľmi silnými stresovými podmienkami viete to vypnúť kedykoľvek, aj to telo viete uvoľniť kedykoľvek. Poďme teraz si ukážme, ako to vedia reálne ľudia urobiť. OK, tak môžeš. Dobre, zapnúť. OK, vypnúť. Zapnúť. Vypnúť. Zapnúť. Vypnúť. Zapnúť. Vypnúť. OK, takže videli ste, že fakt to dokážu ľudia urobiť rovnako ako ja, keď sa to naučia, nie je to problém. Poďme si teraz povedať, že ako na to. A funguje to v prvom rade úplne každému, lebo fyziologicky sme rovnakí. Zatiaľ som nemal ešte jedného jediného človeka, ktorý by to nevedel urobiť. Aj to uvoľnenie, aj to vypnutie hlavy. A vy môžete povedať kľudne, že ty ma nepoznáš, mne to fungovať nebude, nikto mi nevie pomôcť. To není pravda. Keď je človek na prístrojoch, ja vidím, čo robíte a viem vás odnavigovať, že OK, toto, čo robíš, nefunguje, sú nejaké obvyklé dôvody, prečo to nefunguje, tak tie napravíme a ešte som fakt nemal človeka, ktorého by som nevedel odnavigovať aj do toho nemyslenia, aj do toho uvoľnenia.
Druhá vec, čo treba urobiť je, že čo vlastne vám to nemyslenie umožní, to znamená vypnúť hlavu, odstrániť stres. Tým pádom, keď odstránite stres, nebudete v tom boju alebo uteč, budete míňať menej energie, budete mať kvalitnejší spánok a tým pádom budete mať rýchlejšiu regeneráciu. A na to treba zmeniť niektoré veci aj v živote, nejaký spôsob myslenia, naučiť sa tie techniky samozrejme. A vo výsledku, keď toto všetko dosiahneme, tak potom sa stane presne to, že ten život sa zmení v tom zmysle, jak sme vraveli, že prídete domov, ste prítomní doma. Viete sa s tou ženou alebo s manželom porozprávať. Viete sa s deťmi hrať, viete si užívať ten čas s nimi, viete si užívať čas sám so sebou. Idete na dovolenku, tak ste na dovolenke. Idete na víkend, tak ste na víkende. Nerozmýšľate pritom nad robotou. Hej? Ako som spomínal, fakt každý to vie urobiť. Je to len otázkou tréningu. Robí sa to tak, že nemeníme všetko naraz, lebo to ten mozog by mal trošku zmätok, ale postupne po jednotlivých krokoch, aby sme mali nejaké výsledky, o ktoré sa vieme postupne opierať. Robí sa to tak, že najprv napríklad ten stav nemyslenia navodíme iba na pár sekúnd, potom na pár desiatok sekúnd, na pár minút, na pár desiatok minút, na pár hodín a potom vlastne vieme v tom kľude zotrvávať aj celý deň, keby sme chceli. Takže tie cvičenia sa nerobia tak, že teraz ideme hodinu denne cvičiť, ale práve naopak je omnoho lepšie ten mozog trénovať viackrát za deň krátke časy, to znamená 2-3 minúty a urobíte to, 5 až 10 krát za deň. Ideálne je zapojiť to do nejakej činnosti, to znamená, že dajme tomu cvičenie na sústredenie robíme ráno, keď si umývate zuby, alebo večer, keď si umývate zuby. Cvičenie na relaxáciu robíme predtým, jak začneme pracovnú dobu a po pracovnej dobe. Hej, aby sme sa naučili aj ako zároveň telo dať do relaxácie. Teda cvičenie na nemyslenie robíme kľudne aj počas pracovnej doby, pred obedovou prestávkou, aby ste nestresovali pri obede, po pracovnej dobe, pred spaním, ráno po zobudení, proste tiež máme viacejkrát možnosť to urobiť. Ten postup, ako to celé zvládnuť, je, že najprv trénujeme sústredenie, lebo to využívame takmer pri všetkých cvičeniach, čiže aby som si ja bol istý, že sa viete dobre sústrediť. Potom sa naučíme, ako to telo zrelaxovať a uvoľniť a v poslednej fáze sa učíme, ako sa dostať do toho nemyslenia. Pretože ak sa neviete sústrediť a ste napnutí, tak to nemyslenie zvyčajne nejde tak ľahko, preto tam je takáto postupnosť. A prvé výsledky vlastne vy uvidíte zhruba po týždni, ak tomu budete denne venovať 30 až 60 minút. Vravím, nemusí to byť v kuse, je to kumulatívny čas za celý deň. Väčšina ľudí to robí tak, že ani nevedia, že robia nejaké cvičenia. Proste vždycky chvíľku a je to vybavené. Dobre, poďme si teraz povedať, že čo tým vlastne celým človek získa. V prvom rade je to efektívne sústredenie. To efektívne sústredenie, jak som spomínal, využijete v práci na lepšie výkony. To znamená, že urobím viacej práce s lepšou efektivitou, lepšími výsledkami za kratšiu dobu. Väčšinou. Hej, nevrajím, že to je tak vždy, lebo nie každá práca sa tak dá robiť. Stane sa to, že začneme používať vlastne rozum ako nástroj. To znamená, že nie rozmýšľam celý deň a v podstate som otrokom rozmýšľania, tým pádom aj stresu a únavy, ale v podstate používam to rozmýšľanie iba vtedy, kedy ja chcem. To znamená, že celý deň som v kľude a keď potrebujem, vtedy rozmýšľam. To znamená, idem na nejakú poradu, riešim nejaký problém v práci, neviem čo, potom idem na obed, tak to celé vypnem, po práci znova zase budem riešiť nejaký problém, idem domov, tak to vypnem. Doma potrebujem vyriešiť nejaké plánovanie v rodine, tak znova rozmýšľam, znova to potom vypnem, hrám sa s deťmi, nerozmýšľam, idem spať, nerozmýšľam. Hej? Čiže na toto som prišiel, keď som mal posledné vyhorenie, pretože ja už som tiež párkrát vyhorel a vlastne začal som sa zaujímať, že ako to celé zmeniť, že to není cesta, to rozmýšľanie skrátka není cesta celý deň iba rozmýšľať. A čo je dobré, je, že vlastne toto robievam s ľuďmi, ktorí sú chronicky vyčerpaní, ktorí sú úplne na dne a dokáže to úplne každý. To znamená, že netreba mať nejakú obavu, že musíte mať na to nejaký talent alebo že iba pod nejakým
neviem, v nejakých špeciálnych podmienkach alebo tak. Stačia na to tie prístroje, stačí na to vaša chuť, robíte cvičenia a tie samotné cvičenia dokáže to úplne každý. Bytie z kľudu je stav, kedy vlastne používame tú myseľ ako nástroj. To je to, čo som pred chvíľkou hovoril, že vlastne celý deň som v kľude a z toho kľudu konám. To znamená, že normálne ľudia sú v strese a z toho stresu konajú. A my to obrátime úplne celé naopak, že celý deň som v kľude a z toho kľudu konám. Môžete povedať, že to je vecou, dajme tomu nejakých meditujúcich mníchov alebo nejakých, ja neviem čo, skúsených jogových meditérov a tak ďalej. Není pravda. Toto dokáže úplne hocikto a v živote ste nemuseli žiadneho mnícha ani žiadnu jogu vidieť ani z rýchlika. Hej? Čiže naučiť sa ovládať vlastné telo, vlastný mozog je úplne pre hocikoho. Na to nemusíte a netrvá to hlavne roky. Hej, toto sa dá naučiť za pár týždňov, keď presne viete, čo robíte a viete, že to robíte dobre. To je to dôležité, že viete, že to robíte dobre, lebo to sú presne tie prístroje na to. Dobre, pravidelným cvičením my vlastne natrénujeme ten mozog, aby to vedel urobiť automaticky a čo tým získam je, že vy to už vlastne potom ani nebudete musieť robiť. Lebo už sa to bude diať samo. To znamená, že tak, jak ste sa kedysi učili bicyklovať, tak vám to trvalo nejakú dobu a potom ste sa to naučili a už nerozmýšľate, že čo robím, keď bicyklujem. Proste už len bicyklujete. A toto je presne to isté, že vy sa naučíte ísť do kľudu a potom už nebudete rozmýšľať, že či ste v kľude a či treba niečo urobiť. Nie, vy už len budete v kľude a keď budete chcieť, tak budete rozmýšľať. Alebo stresovať, alebo čokoľvek. A ďalšia veľmi dôležitá vec, ktorou tým získame, je, že keď ľudia, keď stresujú, dajme tomu, o minulosti, o budúcnosti, čo bolo, čo bude, nejaké obavy, doslova stres, existenčný stres, že čo bude o mesiac, teraz, ja neviem, je niekde vojna a teraz čo bude s nami a tak ďalej. Tento stres vzniká len keď nad tým rozmýšľate. Keď nad tým nerozmýšľate, tak jednoducho nad tým nestresujete. Ja nevravím, že tie situácie zmiznú, oni nezmiznú. Ale vy viete na ne reagovať z pozície kľudu. To znamená, že si rozmyslím, OK, niečo mi hrozí, tak niečo urobím. Hej? Alebo nejaká situácia nevyšla, mám nejaký stres, tak sa zariadím. Ale nie, že som celý vytočený v strese, nervózny a neviem poriadne ani reagovať. Vo výsledku to znamená to, že začnete si užívať život. Keď nemáte stres, vnímate, čo sa deje okolo vás. A keď vnímate okolo toho, čo sa deje okolo vás, viete jednak instantne reagovať, viete si to užívať a máte doslova radosť zo života. Čiže to je tiež veľmi dôležitá vec, aby ten život nebol, ako sme hovorili, že iba jem, spím a pracujem. A vlastne tá osobná sféra tam vôbec neexistuje, tá radosť zo života tam neexistuje. Čiže toto presne tým získate. To, že vám to bude fungovať, áno, to sa overí na prístrojoch, každý jeden dostane EEGčko, každý jeden dostane na domov oximeter, aplikáciu a jednoducho budete na 100% vedieť, že to viete. A keď vy viete, že to viete, tak samozrejme aj vnímate, že sa tá zmena deje. Čiže tam není vôbec žiadna pochybnosť, že by vám to nefungovalo. Lebo jednoducho, keď to nefunguje, tak keď vidím na prístroju, že to nefunguje, tak to opravíme, aby to fungovalo. Dobre, kde sa to dá naučiť? Spravil som 6-týždňový kurz, kde jednoducho toto všetko vás naučím aj s tými prístrojmi, aby ste to vedeli, že to viete. Má vlastne ten kurz dve možnosti alebo dve zamerania. Jedna je vyslovene pre ľudí, ktorí majú chronický stres, chronickú únavu, sú totálne vyčerpaní, vyhoretí, čiže to je kurz zameraný na vyhorenie a chronickú únavu. Hej? Čiže nielen, že sa naučíme nemyslieť, ale aj napravíme všetko, čo napraviť treba v súkromnom aj pracovnom živote, aby ste dokázali regenerovať, aby ste zregenerovali a aby ste sa z tej chronickej únavy dostali späť do normálu. Hej? A druhá možnosť, druhá verzia je pre ľudí, ktorí nie sú chronicky vyčerpaní, nie sú unavení a nie sú vyhoretí. To znamená, že to je iba pre ľudí, ktorí sú v podstate, čo sa týka únavy, úplne v poriadku,
ale v kuse rozmýšľajú, vadí im, že majú tie vnútorné dialógy, že v kuse niečo v hlave riešia, že nevedia vypnúť tú hlavu, nedokážu si užívať život, nedokážu byť s vlastnou rodinou, nedokážu byť sami so sebou a proste tá hlava je pre nich veľký problém. Tak pre takých ľudí je tá druhá možnosť, nazvali sme to, že prítomný okamih, to znamená, že tam sa naučíme vypnúť tú hlavu a sú tam potom ešte aj nejaké lepšie veci, ktoré teraz nebudem hovoriť, čo vlastne sa dá, ako sa dá zlepšiť nálada, ako sa dá naučiť byť viacej optimistický a tak ďalej. Dobre, to je z mojej strany všetko. Kliknite na link a dozviete sa viacej. Dúfam, že sa čoskoro uvidíme. Čaute.